deti, nezáleží nám. Zďaleka zaberieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. Zďaleka zaberieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. Dobre, nevadí, môže dať druhýkrát. Šťastie, zdravie, pokoj svätý vinšujeme vám. Či ste starí, lebo deti, nezáleží nám. Zďaleka sa berieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. Pokoj tomuto domu i všetkým, čo v ňom bývajú. Priniesli sme vám dobrú novinu. Nebojte sa. Dnes sa vám Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. Žižko zostupuje z nebeského rája, do izbietky medzi detky do našeho kraja. Do izbietky medzi detky do našeho kraja. A teraz si vypočujeme slova Evanjelia. Keď sa za čias kráľa Herodesa v judskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu. A hľa, hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavilo nad miestom, kde bola dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu, uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou, padli na zem a klaňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Modlíme sa. Všemohúci Bože a náš nebeský Otec, my koledníci s osobitným požehnaním od nášho kňaza, prosíme ťa, požehnaj tento dom i všetkých, čo v ňom bývajú. Nech v ich srdciach vládne láska, radosť a pokoj narodeného Pána. Nech ti ako domáci cirkev prinášajú duchovné obety, zlato lásky, míru, utrpenia a kadidlo modlitby. A teraz sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. K jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, aký to žiaľ. K jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, aký to žiaľ. Tam, kde šťastná zväz nového zákona, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam je Boh slávy, tam sa ti zjaví, tam je dnes Ježiškov trón. Keď sme vám už výšik dali a zo srdca zaspievali, tak by sme vás prosiť chceli, že by ste nám niečo pre detičky tu do poklaničky z lásky dali. Nech mi pomôže. Ďakujeme. Ďakujeme za riešek. Čo vám ešte môžeme dať? Ešte im dáme, neboj sa. Už ste dali. Ešte im dáme. Do košíka vitamínky. Míra, hneď tu vyberám tento plemčok. Ďakujeme pekne. A my ďakujeme za vinše. A keďže vám nemôžeme dať inše, nech sa vám darí v Božom požehnaní. Ďakujeme za tie dary, čo ste nám v štedrosti dali. Pokoj, dome, radosť, srdci, to vám prajeme. Zvestovať tú správu, ďalej hneď sa berieme. Ďakujem veľmi pekne. Krásne sviatky. Ďakujeme vám. Aťka, ale nemáš ty aj vlniak? Nechceš? A nemám. Mám dojem, že nájdem. Ja ti požičam. Nechceš? Keď máš či nechceš? Chceš či nechceš? Tak ako nájdete, však po babke vám pošlem. No dobre, pozriem. Mám dojem, že by som mala mať kdesi. Ešte behni, prosím ťa, tam sú oplatky, tie trubičky zoberte. Dobre?
Budete mať doma trubičky aj na nový rok. No tak zbehne. Ešte máte moc? Ešte 10 domov. 10 domov. Ešte polovičku. 10 domov sme už prešli aj 10 domov ešte. Všetci, keď to dvoje, možno to vypne. To je jedno, ona Zborovo. Daj mi prosím to doprava. Ten Orion, to tu. Už to vypni. Choď. Davidko, alebo niekto, kto má voľné ruky, zoberiete ten Betlehem. Davidko ho má brať. Včera nám sviečky na stromčeku večer zlyhali. Ďakujem. Na stromčeku. Chceš? Zaslo sa? Tak ďakujem. Super. Budete všetky voľňákové. No. Ja vám potom po babke pošlem, Dobre. ako sa zastavím. Zastav. Ešte možno, že keby som, ale už neviem, že kde by som ten druhý, ten som to je dala. dobré. Ty máš čierne, pekné, no. Ja som zobrala sestre kabát, dobre. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Majte sa krásne. Ešte tu máme. Aha, 17 chyta. Chýba. Počkaj. Počkaj.